Základné školy v Poprade privítajú už začiatkom apríla na zápise do prvého ročníka viac ako 500 predškolákov. Tých čaká preverovanie nadobudnutých zručností a rodičov úloha úspešne zaradiť dieťa do povinnej školskej dochádzky. Hoci sú školy v meste deťom pridelené vopred podľa obvodov, rodičia majú právo vybrať si školu aj sami. Zápisy predškolákov sa začnú v útorok 2. apríla a potrvajú do štvrtka 4. apríla. Na školách budú prebiehať jednotne od 12. do 17. hodiny. Deti podľa evidencie obyvateľstva máme cez 500, tak ako každý rok, je to približne to isté číslo. Plus ešte budú deti z obcí, ktoré prichádzajú na zápis do mesta Poprad. Rodič je povinný prísť na zápis, ak dieťa dovrší vek 6 rokov najnieskôr 31. augusta tohto roku. Čo je vek, v ktorom by mali byť deti pripravené nastúpiť do školy? Na zápise ich tiež čaká prvé testovanie, ktoré hravou formou preverí ich schopnosti a zručnosti. Detičky by mali byť najmä samostatné, mali by sa už vedieť samé opoobliekať, hygienické návyky by mali mať zvládnuté. Ďalej je veľmi dôležité, aby už vedeli vyslovať všetky hlásky. Z takého prehľadu, čo by mohli vedieť, tak je základné geometrické tvary. To znamená trojuholník, kruh, štvorec, obdĺžnik. Mali by poznať všetky farby. Samozrejme, ak dieťatko nevie všetko k zápisu, sú to ešte nejakých pár mesiacov do septembra, kedy to rodičia môžu rozvíjať, môžu vlastne napredovať. Prípravou prechádzajú deti už v materských školách, ktoré sú v mnohých prípadoch prepojené so základnými školami. V škôlkach sú veľmi dobre pripravené tie programy, aby tie deti sa cítili možno také isté, že nič také krkolomne nečaká, práve naopak, aby to pociťovali, že oni chcú sa ukázať, že čo dokážu. V podstate skoro viac ako polovica detí prichádza k nám do základnej školy z materskej škôlky, no a potom otvárame našu školu aj pre iných, ktorí majú záujem. Rodič si môže vybrať školu, na ktorú chce dieťa prihlásiť. Povinne ho však musí prijať tá škola, do ktorej podľa školského obvodu patrí. Ten je určený všeobecne záväzným nariadením podľa trvalého bydliska. Ak si vyberie inú školu, má na to právo, ale tá iná škola ho príjme len vtedy, keď má kapacitné možnosti voľné, pretože ona musí takisto uprednostniť prijatie detí zo svojho školského obvodu. Rodičia by nemali zabudnúť ani na doklady, ktoré ku zápisu potrebujú. Ide o rodný list predškoláka, občiansky preukaz či odobrenie od pediatra. Na základe týchto informácií rodičia vyplnia potrebný formulár, podľa ktorého sa deti zaradiujú do tried. V Poprade sa tento rok pripravuje aj trieda 0. ročníka v Matejovciach či trieda prípravného ročníka na základnej škole Jarná. Bude to už tretí krát, kedy otvoríme prípravný ročník, alebo lepšie povedané, predpokladáme, že bude o ňo záujem. Je to vytvorené pre deti, ktoré majú špeciálne výchovno-vzdelávacie problémy a nenastúpili by hneď do prvého ročníka, ale rodičia by uvažovali o odklade. Rodičia sú však aj v takomto prípade povinní zápisu sa zúčastniť a povinnosti majú aj tí, ktorí sú v zahraničí a majú slovenské občianstvo. Pridelenej škole, ktorá ich predškoláka eviduje, by mali doručiť oznam o tom, že si dieťa plní povinnosti školskej dochádzky inde.